Depilácia mužskej hrude. Na depiláciu hrudníka budeme používať teplý ružový vosk Vols pre jeho nízky bod topenia. Vo svojom zložení má jeden hydratát z rodiny glycerínov, ktorý spôsobuje, že depilácia je šetrnejšia a to je pre túto oblasť potrebné. Depilácia hrudníka sa musí robiť po častiach. Vosk nanášame na malé plochy. Roztopený a približne na 60 stupňov Celzia zohriatý vosk nanášame pomocou drevenej špachtličky v smere rastu chlpkov. Počkáme, kým sa vosk trochu ochladí. Prstom druhej ruky odlepíme spodnú časť vosku a strhneme proti smeru rastu chlpkov. Po depilácii s teplým voskom zostávajú póry na koži otvorené. To využijeme a aplikujeme ampulky na spomalenie rastu chlpkov Vols. Výrobok cez otvorené póry preniká veľmi ľahko. Po niekoľkých aplikáciách dosiahneme oslabenie rastu chlpkov. Ampulky progresívnej depilácie doporučujeme používať na progresívne odstránenie chlpkov na ktorejkoľvek časti tela. Špeciálne sa odporúča pre tie zóny, ktoré sú veľmi ochlpené, alebo chlpky sú silné a hrubé, a tiež pre ženy, ktoré trápia hormonálne poruchy.